Kapitola 12. Pôvod oddelenia. Slovo láska je súčasťou vášho problému s týmto kurzom. Keby som vzal slovo láska a zmenil ho na nejaký sofistikovane znejúci odborný termín a povedal, že je to vec, ktorá spája svet do jednoty, bolo by to pre vás ľahšie prijať. Keby som povedal, že tento sofistikovaný termín nepoznáte a že práve preto ste verili vo svoju oddelenosť a nie v jednotu so všetkým, skôr by ste pokývali hlavou a povedali: to som len nevedel, tak ako všetci ostatní. Keby vám nejaký vedec povedal, že bola nájdená blahodárna energia, ktorá umožňuje vaše spojenie so všetkým vo vesmíre, a dal by jej nejaké fantastické meno, povedali by ste: bol nájdený nový objav a som ochotný uveriť, že to môže byť pravda. Najmä, ak aj ostatní budú veriť, že je to tak. Cítite sa trochu oklamaní, keď vám povedia, že odpoveďou je láska. Cítite sa trochu pokarhaní, keď vám povedia, že lásku nepoznáte. Cítite sa trochu oklamaní, keď si myslíte, že láska nemusí byť obmedzená na to, za čo ste ju považovali. Myslíte si, že pre duchovný text je typické povedať vám, že odpoveďou je láska. Ako by to nebolo povedané už predtým. Toto posolstvo bolo zvestované už dávno a svet stále zostáva rovnaký. Ako by to mohla byť správna odpoveď, keď je to tak? Život je príliš komplikovaný na to, aby sa dal vyriešiť láskou. Ako rýchlo by ste sa vrátili k cynizmu a k presvedčeniu, že ste to už skúsili a neúspeli. Všetci totiž veríte, že ste túto myšlienku, zvanú láska, už vyskúšali. A všetci veríte, že máte dôkazy, že to vôbec nie je riešenie. Aké sú vaše dôkazy? Vaše vlastné zlyhanie byť šťastný a nešťastie sveta, ktoré vidíte. Už sme povedali, že jediným možným zmyslom vašej slobodnej vôle je vaša voľba toho, s čím sa spojíte a čo necháte mimo seba. Musíte však pochopiť, že nič, čo nie je súčasťou Boha, nie je hodné spojenia a ani sa s vami nemôže spojiť. To, s čím ste sa chceli spojiť, je dôvodom vášho nešťastia. Snažíte sa totiž spojiť s tým, s čím sa spojiť nedá. A snažíte sa oddeliť od všetkého, čo by sa s vami mohlo spojiť. A od toho, čo by naplnilo vaše temné a osamelé miesta šťastím, ktoré hľadáte.
Môže sa zdať, že tento kurz sa vzdialil od toho, čo by ste od neho očakávali. Pretože od neho očakávate niečo konkrétne, hoci to neviete. Hľadáte pokoj a jemnú radosť, ktorá pochádza iba z lásky. Hľadáte bezpečie a istotu lásky plného domova, aj keď je to len filozofia. Hľadáte jemnú istotu nie svojej mysle, ale svojho srdca. Jedna vaša časť si pomyslí: keby som si tak mohol byť istý. A zastaví sa pri tom, pretože si ani nie ste istí, akú istotu vlastne hľadáte. A pritom viete, že vás najviac unavuje vaša neschopnosť byť si niečím istý. A to vás naozaj unavuje. Božou vôľou pre vás je šťastie. A tým si môžete byť istý. Zosúladiť svoju vôľu s Božou vôľou znamená len to, že sa tento stav istoty stane vašim domovom. Je to len splnené želanie. A keď je to jediné, čo si želáte, stane sa to skutočnosťou. Splnením tohto želania príde pokoj a zbavíte sa ťažkého bremena, ktoré ste niesli. Pripustite teraz svoju túžbu po pokoji. Túžbu, ktorá by vás mohla rozplakať a ktorá by vás prinútila spať nekonečným spánkom. Keby ste len pochopili, akú energiu si vyžaduje udržiavanie sveta vašich ilúzií, prijali by ste pokoj, ktorý jednoducho príde, keď sa vzdáte tejto potreby. Vaša túžba po istote je súčasťou vášho odporu voči akýmkoľvek myšlienkam, ktoré súvisia so zmenou. To málo, o čom si myslíte, že viete, by ste sa snažili udržať. A predsa si v hĺbke duše uvedomujete, že s istotou, ktorú hľadáte, neviete nič. Neistota akéhokoľvek druhu je pochybnosť o vašom ja. Cieľom tohto kurzu je upevniť vašu identitu, pretože z nej vyplynie všetko ostatné. Zdá sa, že tento kurz ako taký žiada zmenu na každej úrovni. A predsa z jednej jedinej zmeny budú vyplývať všetky ostatné. A to bez akéhokoľvek vášho úsilia. A dokonca ani táto jediná zmena nie je zmenou, pretože sa len snaží odstrániť všetky zmeny, o ktorých si myslíte, že ste ich vykonali na Božom stvorení. Táto zmena sa snaží len o to, aby ste sa vrátili k svojmu ja. Vaše ja spočíva úplne nezmenené v Kristovi vo vás. Obnovenie vášho vzťahu s bratom je to, čo vám ukáže vaše ja. Máte jedného brata,
ktorý vo vašom vnímaní toho, kým je, má mnoho tvári. A pokiaľ ho nepoznáte, nemôžete poznať svoje ja. Tento jediný brat vás môže spojiť so všetkými, ktorých vnímate ako iných, pretože všetci ostatní sú s ním jedno, rovnako ako vy. Toto je jediné spojenie, ktoré musí nastať, aby sa uskutočnili všetky ostatné. Toto je jediné rozdelenie, ktoré spôsobila vaša voľba odlúčenia. A je to len odlúčenie od vášho ja. Toto je najťažšie pochopiť, pretože tu spočíva rozpor. Jediný rozpor, ktorý vytvoril svet, aký vidíte, a život, ktorý žijete. Hoci je nemožné, aby sa v Božom stvorení niečo pokazilo, predsa sa niečo pokazilo. Stačí sa pozrieť okolo seba, aby ste vedeli, že je to tak. A namiesto toho, aby vás táto správa odradila, si s úľavou vydýchnete. Pretože ste vedeli, že je to pravda. A predsa ste mali pocit, že je to tajomstvo, ktoré bolo pred vami ukryté. Je to, ako by vám do nekonečna hovorili, že všetko je v poriadku. Zatiaľ, čo vy viete, že to tak nie je. A ak je všetko v poriadku, musíte to byť práve vy, kto sa mýli. Zdá sa, že všetko stvorenie znie v dokonalej harmónii. Hviezdy osvetľujú oblohu, slnko a mesiac sú tu na to, na čo boli určené, živočíchy v mori, na zemi a vo vzduchu sú len tým, čím boli od Stvoriteľa stvorení. Hory stoja v celej svojej majestátnosti, rieky tečú a púštny piesok sa nekonečne rozprestiera. Zdá sa, že všetko je také, aké je a aké vždy bolo. Až na to, že sa na tom podpísal človek. A predsa, mesiac zostáva mesiacom napriek tomu, že na ňom pristál človek. Zem zostáva zemou napriek vašim diaľniciam, cestám a mostom. A niekde, kde neviete, mier zostáva mierom napriek vašim vojnám a šťastie zostáva šťastím napriek vášmu zúfalstvu. A čo vy? Zdá sa, že zostávate rovnaký už nespočetné množstvo rokov. Možno si myslíte, že ste sa kedysi dávno vyvinuli z inej formy, než akú máte teraz. Ale určite ste sa v rámci zákonov evolúcie zmenili tak málo, ako vtáci v povetrí alebo ryby v mori. A predsa ako si viete, že v celom stvorení je to len ľudstvo,
ktoré nie je tým, čím by malo byť. V jeden krásny deň na krásnom mieste môžete vidieť, že raj stvorenia stále existuje. Ale nikde nenájdete bytosť, ktorú Boh stvoril na svoj obraz. Dáva to vôbec nejaký zmysel? Alebo že kedysi dávno chodili po zemi tí, ktorí zjavovali Boží obraz. A keď ich tu už nebolo, Boží obraz sa na zemi navždy stratil. Mohol snáď prísť a odísť, hoci len jeden z nich, a zanechať túto prázdnotu navždy viac nezaplnenú, dieru v samotnom vesmíre. Pre ukončenie odlúčenia bol potrebný len jeden a v ňom je spojené všetko ostatné. Veď čo jediné v celom stvorení by mohlo byť ovplyvnené vašou slobodnou vôľou, ak nie vaše vlastné ja. Bolo potrebné, aby jeden z vlastnej slobodnej vôle spojil svoju vôľu s Otcovou a aby sa tak stalo u všetkých. To je to, čo znamená náprava alebo vykúpenie a čo potrebuje vaše prijatie. Pripojte sa k svojmu bratovi, ktorý urobil túto voľbu za vás. A znovu sa spojíte s Kristom vo vás. Spojené mysle nemôžu myslieť oddelene a nemajú žiadne skryté myšlienky. V skutočnosti vôbec nie sú myslami v množnom čísle, ale sú jednou mysľou. Tento kurz hovorí o tom, že v istom okamihu, ktorý neexistuje v čase, sa Boží syn rozhodol pre oddelenie. Nezáleží na tom, či mal v tom čase jednu podobu alebo mnoho, pretože stále existovala jedna myseľ, myseľ Božieho syna, spojená v jednote s mysľou jeho Otca. Mnohí z vás sa učili o tomto tajomstve viery. Otec, Syn a Duch Svätý sú jedno. Keby ste sa skutočne naučili to, čo vás učili, odlúčenie by už neexistovalo. Tieto slová Otec, Syn a Duch Svätý, podobne ako slovo láska, sú len symboly, predstavujúce myšlienky, ktoré znázorňujú to, čo je. To, že ste z Otca urobili akúsi zvláštnu postavu, väčšiu ako Syn, a Ducha Svätého ste prijali ako niečo, čo do značnej miery nie je možné pochopiť, je príkladom omylu, ktorý potrebuje nápravu. Hoci slová ako symboly nemôžu úplne vysvetliť to, čo sa nedá symbolizovať, je to začiatok, ktorý je potrebné dokončiť prostredníctvom spomienok vášho srdca. Pokračujeme teda ďalej, uvedomujúci,
že tieto slová môžu vyjadriť pravdu len v rámci svojich schopností ako symbolov. A že ďalej, kam vás tieto symboly môžu zaviesť, sa pravda nachádza vo vašom ja. Všetci ste videli, ako vás môže ovplyvniť myšlienka, ktorá akoby vznikla z ničoho nič. Myšlienka, ktorá sa zrodila jedného dňa a ktorá akoby tu deň predtým nebola. Možno je to myšlienka na výlet, alebo na dieťa, na návrat do školy, alebo na odchod zo zamestnania. Môže sa zdať, že táto novozrodená myšlienka príde a odíde, alebo prerastie do posadnutosti. Ale v každom prípade neopúšťa svoj zdroj. Bez rodu myšlienky by sa nedostavili jej výsledky. Jeden deň môžete mať 1000 nápadov a na druhý deň 10 000. Toľko, že by ste ich nikdy nemohli všetky sledovať. A predsa vo vás stále existujú a neodštiepia sa. Nestanú sa niečím samostatným mimo vás. Predstavte si, že sa to deje. A pochopíte, aká nezmyselná je táto situácia. Mohol by sa výlet uskutočniť sám od seba? Komu by sa to stalo? Dá sa povedať, že myšlienka akoby si žila vlastným životom a nútila vás robiť veci, o ktorých ste možno ani nesnívali. Ľudia sa často obzerajú späť za svojim životom a čudujú sa, ako sa dostali odtiaľto až tam a môžu vidieť, ako jedna myšlienka zapustila korene a zmenila to, čo sa zdalo byť v osude už dávno napísané. Odlúčenie sa dá slovami opísať len takto. Do mysle Božieho Syna vstúpila myšlienka odlúčenia. Ako každá vaša myšlienka, ani táto neopustila svoj zdroj. Ani nejako nezmenila podstatu svojho zdroja. Hoci myšlienka na dobrodružnú dovolenku, keď sa uskutoční, môže zmeniť život toho, kto sa na nej zúčastní. Nezmení však to, kým tento človek bol, ani to, kto bol jeho otec, ani podstatu rodiny, do ktorej sa narodil. Jediné, čo by sa zmenilo, by bola podoba jeho života. Veci, ktoré by sa v ňom odohrali, možno miesta, na ktorých by sa objavil, alebo ľudia, ktorí by boli jeho súčasťou. Skrátka vonkajšie aspekty života. Z myšlienky odlúčenia vznikla myšlienka vonkajšieho aspektu života. Pred myšlienkou oddelenia nič také neexistovalo a stále neexistuje. Iba ako rozšírenie pôvodnej myšlienky. Tak ako sme diskutovali o vašej túžbe chrániť alebo ovládať, vychádzajúcu z predstavy strachu
a uvedomili sme si, že bez strachu by neexistovali, tak je to aj s vonkajším aspektom života. Bez pôvodnej myšlienky oddelenia by vonkajší aspekt života neexistoval. Tak ako strach nie je skutočný, hoci sa tak javí, ani oddelenie nie je skutočné, hoci sa ním zdá byť. Otec nezabránil myšlienke odlúčenia a ani nemohol zabrániť tomu, aby sa u vás objavila. Rovnako ako vy, nemôžete zabrániť tomu, aby sa u vás objavila nejaká myšlienka. Tak ako vaša myšlienka, ktorá sa raz zrodila, naďalej existuje, takisto aj táto myšlienka odlúčenia. Ale tak ako vaše myšlienky nežijú vlastným životom, aj keď sa to občas dá, ani táto myšlienka nemala schopnosť byť niečím viac, než čím bola. Okrem toho, že sa na nej syn rozhodol podieľať. Zdalo sa teda, že synova účasť na myšlienke odlúčenia prináša úplne pretvorený život. Iný osud, ako ten, ktorý už bol napísaný. Táto účasť však nemohla nevychádzať z pôvodnej myšlienky a nemohla prebiehať v skutočnosti, ale len vo vonkajšom aspekte života, ktorý jej predchádzal. Myšlienka odlúčenia nič nezmenila na skutočnosti, ale stala sa drámou, odohrávajúcou sa na javisku tak reálne, že sa zdala byť skutočnosťou. Odlúčenie je bolestivé len pre tých, ktorí veria, že môže nastať v pravde. Čo by znamenalo odmietnutie dieťaťa alebo smrť rodiča pre tých, ktorí neveria v odlúčenie? Veríte, že Boh verí v odlúčenie? On ho nepozná. A pretože ho nepozná, neexistuje. Pretože ho nepozná, nebola mu spôsobená žiadna bolesť. On nepozná odmietnutie ani smrť, bolesť ani smútok. Jeho syn zostáva s ním v nekonečnom domove, spojený s ním navždy vo večnom završení. Hoci je synovo rozšírenie sa do vonkajšieho sveta celkom reálne, je to jediné, čo je v ňom skutočne reálne. Syn nemohol tvoriť, na rozdiel od otca, ktorý všetko stvoril rozšírením seba samého. Ani otcovo rozšírenie, ani synovo nijako nezmenšilo otca ani syna. Nahradte slovo otec slovom stvorenie a uvidíte, či to nepomôže objasniť tento pojem. Mohlo by pokračujúce rozšírenie stvorenia, jeho pokračujúce stvorenie, urobiť z neho niečo menšie, než to, čím začalo byť? To, čo nazývame Otcom, je len nebeská tvár stvorenia. Zosobnenie toho, čo sa v skutočnosti zosobniť nedá.
Je pre vás ťažké veriť, že samotné stvorenie môže byť dobrotivé a láskavé, alebo že je len iným menom pre lásku, ale také je. Boh je len východiskovým bodom stvorenia, tvorcom stvorenia a zároveň samotným stvorením. Syn a Duch Svätý, podobne ako stvorenie, vyšli z východiskového bodu Boha. Boh je tiež východiskovým bodom Syna aj Ducha Svätého. Je stvoriteľom Syna a Ducha Svätého. A predsa je aj Synom, aj Duchom Svätým. Teraz pokračujte v tomto vzore, lebo vzor Božieho rozšírenia je vzorom stvorenia, a teda aj vzorom vesmíru. Syn sa rozšíril do stvorenia a vy ste týmto rozšírením a rovnako ste svätý ako on. Zdá sa, že myšlienka oddelenosti len spôsobila náklonnosť Božieho Syna k rozdeleniu. A tieto slovné symboly sú to jediné, čo sa zdá, že oddeluje Otca, Syna a Ducha Svätého od stvorenia alebo od seba navzájom.